Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu Hra v kocke, v ktorom vysvetlujeme pravidlá stolových spoločenských hier. Moje meno je Branislav Berec, sledujete kanál Nithrania a v dnešnom videu sa naučíme hru Mnestečka na dlani. Pôvodný originálny názov bol Tiny Towns od vydavateľstva AEG. U nás ho vydáva vydavateľstvo Rexhry, ktorým ďakujem za poskytnutie hry a tu sú pravidlá. Vezmete karty budov, roztriete ich podľa rubovej strany a všetky balíčky zamiešajte. Karta základného domčeka je len jedna. Z každého balíčka vyberte náhodne jednu z kariet. Tieto vybrané karty otočte lícom nahor, všetky ostatné karty môžete vrátiť do krabice, nebudete ich potrebovať. Každý hráč si vezme jednu dosku mestečka. Tieto fialové karty pamiatok nebudú spoločne s ostatnými kartami, ale balíček zamiešajte, každému hráčovi rozdajte dve karty, ale rozdajte ich lícom nadol tak, aby ich ostatní hráči nevideli. Jednu z tých si vyberte a druhú vráťte do krabice. A aj tú, ktorú ste si vybrali, majte pred sebou lícom nadol. Spolu s kartou pamiatky si hráči vezmú aj jednu drevenú budovu pamiatky. Ak chcete, môžete hrať hru aj bez pamiatok. Pripravte si spoločnú zásobu budov aj materiálu. Náhodne vyžrebujte začínajúceho hráča, ktorý dostane kladivko staviteľa. Tieto karty stavebného materiálu zatiaľ nechajte v krabici, používajú sa len v prípade, že sa rozhodnete hrať tzv. variantu starostu. Tu si v krátkosti popíšeme na konci videa. V tejto hre sa hráči striedajú na ťahu, počnúc začínajúcim hráčom a potom v smere hodinových ručičiek. V každom ťahu hráč, ktorý je aktívny staviteľ, ktorý má žetón kladivka, vyberie jeden typ materiálu, a tento materiál si vezmú všetci hráči. Potom všetci hráči súčasne si tú kocku materiálu uložia na nejaké prázdne miesto vo svojom mestečku. Pričom keď už materiál niekam položíte, viac s ním hýbať nesmiete. Potom sa aktívnym hráčom, alebo teda staviteľom, stane ďalší hráč v smere hodinových ručičiek. A všetko sa opakuje. Tento hráč vyberie nejaký typ materiálu. Ten si musia vybrať všetci ostatní hráči. Musia si tú kocku umiestniť niekam do svojho mestečka, opäť na nejaké prázdne pole, a hra takto pokračuje ďalej. Za každým, keď položíte materiál do svojho mestečka, ak chcete a môžete, môžete postaviť jednu z budov. Budovu môžete postaviť len vtedy, ak máte všetok dostupný materiál a ešte ho aj máte správne rozmiestnený. To rozmiestnenie materiálu môžete ľubovoľne natáčať. Takže aj v takomto prípade by to bolo OK, pretože sa zhoduje s nákresom. A dokonca ho môžete aj zrkadlovo prevracať, takže aj toto by bolo v poriadku. Musí však presne sedieť rozloženie toho materiálu, takže takto uložené kocky by nezodpovedali nákresu, ktorý je na budove a vtedy by ste tú budovu postaviť nemohli. Keď sa teda rozhodnete použiť materiál na postavenie budovy, vezmite si príslušnú budovu zo zásoby a budovu uložte na niektoré z políčok, na ktorom bol uložený ten materiál a všetok materiál odhodte do spoločnej zásoby. Aj pre postavené budovy platí, že keď ich už umiestnite, už ich viac premiestňovať nemôžete. Budovu nemusíte postaviť hneď, keď máte pripravený materiál, môžete ju postaviť kedykoľvek neskôr, čo znamená, že v jednom ťahu môžete postaviť aj viacero budov naraz. Budovy stavajte postupne, takže tu by som mohol postaviť domček, Postavím budovu, materiál sa vráti do všeobecnej zásoby a hneď na to môžem postaviť ďalšiu budovu, v tomto prípade by to bol chrám. A z tohto postupu je zrejme, že každá kocka materiálu môže byť použitá len na postavenie jednej budovy. Keď už hráč nechce alebo nemôže postaviť žiadnu ďalšiu budovu vo svojom mestečku, mestečko je dokončené. Ten hráč, ktorý to mestečko má dokončené, sa môže rozhodnúť, že v hre skončil, tým pádom bude preskakovaný vo svojom ťahu a nebude ani vyberať materiál. Počká na to, kým svoje mestečka dokončia aj ostatní hráči a keď v hre zostane len jediný jeden hráč, ten hráč si sám stále vyberá materiál a až keď tento posledný hráč dokončí svoje mestečko, hra skončí. Avšak aj ten hráč, ktorý už má mestečko dokončené, sa stále môže rozhodnúť, že zostane v hre, bude vyberať materiál a spravidla sa to deje preto, aby škodil iným hráčom a nedovolil im dokončiť ich budovy. Keď teda mestečka dokončia všetci hráči, hra skončí a nastáva záverečné bodovanie. Najprv odstráňte z mestečka všetok nevyužitý materiál, potom obodujte každú jednu budovu, ktorú v mestečku máte podľa inštrukcií na kartách a na konci za každé prázdne pole, ktoré máte v mestečku, stratíte jeden víťazný bod. Hráč, ktorý má najvyšší súčet víťazných bodov, vyhráva hru. Ak hráte s pamiatkami, tak každý hráč má v ruke jednu pamiatku, ktorú môže postaviť iba on. Žiaden iný hráč tú pamiatku postaviť nemôže. Pamiatku postavíte takým istým spôsobom, ako keď staviate akékoľvek iné budovy vezmete všetok materiál potrebný na stavbu tej pamiatky, musí byť správne rozložený a pamiatku postavíte na ktoromkoľvek spolíčok, na ktorom bol ten materiál. Každú pamiatku môžete postaviť maximálne raz za hru. Ak sa rozhodnete hrať tzv. variantu so starostom, vezmite karty stavebného materiálu, je ich 15, zamiešajte ich, 5 kariet odložte lícom nadol na odhadzovací balíček, a potom v prvom kole hry otočte prvú kartu a tá karta určí materiál, ktorý si vezmú všetci hráči. V druhom kole hry potom otočte ďalšiu kartu, aj tá určí materiál, ktorý si musia vziať všetci hráči. A v treťom kole tieto karty odhodte tiež na odhadzovací balíček a teraz si vyberie každý hráč taký materiál, aký chce. Tento postup sa opakuje, čiže potom znova v prvom kole si vezmite materiál, ktorý určí karta, v ďalšom kole si opäť vezmete materiál, ktorý určí karta a v tom treťom si vezmete materiál taký, aký potrebujete. Keď sa potom doberací balíček minie, zamiešate celý odhadzovací, vytvorte z neho nový doberací, opäť odložte 5 kariet lícom nadol na nový odhadzovací balíček, a pokračujte tak ako predtým. Otočíte prvú kartu, určí materiál a tak ďalej. Takže tak sa hrajú mestečka na dlani. Ak by ste mali nejaké otázky alebo komentáre, rád vám na ne odpovieme. Ak sa vám náš seriál páči, budem rád, ak zostanete našim odberateľom. Prípadne môžete náš kanál aj podporiť na stránkach Patreonu. Moje meno je Branislav Berec, sledovali ste seriál Hra v kocke a uvidíme sa na budúce.